26. november 2024, 13 hodín 15 minút, alebo aj viac. Prišiel som susedia, vetrajú asi elektromer, nechápem. Na čo? Veď tam majú tiež antenku na odčítavanie. Čo tam vidieť? Len tam dole zložené odpadové časti z kachiar, krbu, drevo zložené na spoločnom pozemku, zatrávňovače, odpadkový koš sem presunutý, za ním kopec ďalších pilín, tam je otvorené, tam s týmto dobre vahne, tunak teplý popol, herka kúrenie, čiže majú vnútri elektrické kúrenie, čiže nepotrebujú kúrenie krbom. Elektrické klíma 2, všetko, aj klíma je kúriaca, kúrenie majú elektrické, umývačka, podkrmovička, piváreň, hlavný istič, čiže kúrenie majú vypnuté, kúria oným. Ničoho sa nechytám. Veľšicová je prenajímateľ tejto odpadovej nádoby, ktoré stojí v blízkosti vodného zdroja, vlastne uzáver vody, čo nemôže, porušuje VZN mesta Bojnice, zákony. Tak vidíme, tam sa robí, rachotí. Práva.